Po trojročnej pauze si na koniec školského roka detský divadelný súbor Ľalia základnej školy svätého Jozefa pripravil pre verejnosť i hosti predstavenie s názvom Meduška. Vždy som vyberala nejakú hranú rozprávku a teraz som siahla po literárnej predlohe od Eleny Čepčekovej Meduška. Bolo to náročnejšie trošku v tom, že sa tam veľa vecí rimovalo, takže museli sme ten scenár dotvoriť tak, aby sa rimoval. Na divadle sa podielal široký okruh pedagógov, či už pri tvorbe kulís, rekvizít, kostýmov i na cvičovaní choreografií. Na javisku vystúpilo 51 detí prezlečených za drobných mys, väčšie zvery a iné rozprávkové postavy. Predstavenie pod režisérskou taktovkou Ingrid Kamendiovej sa stretlo s veľkým úspechom. O spev sa starala pani učiteľka Kolárová, Renátka, ale teda všetku hudbu nám zabezpečila pani učiteľka Baračková. Už vlastne na 30. výročí školy mali predstavenie a tam aj bolo v tom, čo bolo vtedy to predstavenie, tak kúsok upútavka vlastne na toto, tak tešil som sa na to. A vlastne už vtedy, keď som tu bol prvýkrát, tak som bol z toho naozaj unesený, že akože čo tie decka dokážu, ako to pekne vedia všetko, zaspievať, zatancovať, zapamätať si tie texty, je to úžasné, akože myslím si, je to na veľmi vysokej úrovni. Ulitka? Či je cítiť z tých detí, že to robia s nadšením a od srdca. Na tom pódiu bolo veľa tepla, veľa radosti. Mnohé z tých detí poznám z recitačných súťaží, aj z divadelných vystúpení, takže sú mi tie tváre mnohé známe, ale som prekvapená z mnohých detičiek, ktoré majú veľmi pekný hlas a veľmi pekný prejav slovný. A žiaci sa svojich úloh zhostili naozaj zodpovedne. Ako prebiehal nácvik a aj niečo naviac mi prezradili samotní detskí herci. Prišli sme do telocvične a odohrali sme predstavenie. Keď bolo treba niečo zopakovať, sa to zopakovalo. Ale išlo to svižne. Mal som tesárika, kto bol v podstate ten chrobáčik, ktorý tu chodil a rapkal s rapkáčom. A potom mrazík, ktorý teda pichľavo sa vysmieval meduške. Pani učiteľka mi povedala, že sa na ňu podobám, že som taká dobrá a že jej pomáham, tak preto ma aj vybrala. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.